Oslavujeme dnes ľudovo povedané hromnice, žehnáme sviece, ktoré naozaj sú svetení nami a pri ktorých sa môžeme modliť alebo inak aj očakávať tú Božiu ochranu pri tých rôznych nebezpečenstvách, nielen počasia, ale rôzne tie životné nebezpečenstvá a možno aj to zlo niekedy chce tak rôznym spôsobom utočiť, tak nám môžu samozrejme pomôcť, keď si tú sviecu zapálime a modlíme sa. Modlíme sa pri nej, alebo máme inak Božiu prítomnosť. Dnešný deň je aj dňom zasvetených, 2. február. Vychádza to z toho, že prišli obetovať, ako sme to počuli, Ježiša v chráme. A nemusí to byť len sviatok tých kňazov alebo reholníkov, reholníc, ale môže to byť sviatok alebo také niečo, čo sa všetkých nás dotýka. My sme čítali o dvoch, ktorí už mali svoj pokročilý vek, a to už aj tiež, čo si znamená Anna a Simeona. Nechcem teraz niečo akože na svoju stranu, ale istým spôsobom aj tak všetci skončíme zasvetení. Len možno skôr alebo neskôr. Hej. Lebo nebo alebo stav neba už v nebi je naozaj stav zasvetených. Čiže všetci, ak chceme skončiť v nebi, my všetci skončíme zasvetení. Hej. Že to je len otázka času. Hej, manželstvo je prostriedok, nie cieľ, ale cieľ je zasvetenosť. Manželstvo je cesta. Preto Ježiš hovorí, že v nebi sa ľudia neženia, nevydávajú. A také nepochopiteľné to bolo, keď to hovoril, že ako človek si to nevedel akože predstaviť. Hej, hlavne keď možno žije v manželstve, možno si to vie predstaviť, ale to není proti manželstvu. Hej, keď sa povie, že manželstvo je cesta, je to výborná cesta. Boh tak stvoril človeka ako muža a ženu, aby ten človek cez túto cestu sa stal čisto Božím. A potom skrze Krista, s Kristom a v Kristovi prežívame všetkých. Teraz možno skrze človeka prežívame Krista, to je ten manželský život, napríklad skrze partnera prežívať Krista, a ten život zasvetením je skrze Krista prežívať aj partnera. Skrze Krista prežívať svoju rodinu. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi prežívať všetko a všetkých, celé stvorenie, aj tú najbližšiu pokrvnú rodinu. Je to stav, ktorému sa približujeme. Keď rastieme duchovne a ideme, tak tento stav sa nám akože zveľaďuje. A ono sa to nemusí každému páčiť, hlavne v tom manželstve, že keď niekto rastie v Bohu, tak on rastie zo zasveteného života. A ono sa to môže tak vyzerať aj v tom manželstve, ako keby ten partner unikal z toho manželstva, keď rastie do zasveteného života. Ale on neuniká z toho manželstva. Vidíme, že aj ten Simeon a Anna sa stávali zasvetenými, ale vidíme, že sú zobrazení už v istom veku. Nie sú to 40-roční ľudia, ani 20, ani 30, ale majú už svoj vek. Ale neznamená to, že my intenzitu s Bohom musíme žiť len vo vysokom veku. Len chce to zvorazniť aj istú prirodzenosť toho celého. Hej, čo sa týka toho manželského života, sme počuli o tej Anne, že ona žila v manželstve, tak ďalej tam krásny jej popis. A naozaj aj to manželstvo má etapy, má svoj vývoj a manželstvo chce vyústiť do zasveteného života. Zasveteného neznamená, že sa niekto stane kňazom alebo reholníkom, ale zasvetený život je 100% pánov, 100% pánova. To je to 100%, že úplne, že s celým srdcom, že celé moje srdce patrí pánovi. Ten apoštol Pavol bol dosť taký, hej, že keď píše v tým vdovám, že ak toto, tak sa vydajte, ale lepšie bolo, keby ste sa už nevydali a boli celé patrili pánovi. Hej? Lebo ak by som povedal, že poďte ďalej už, že nechoďte dozadu. Hej, že keď vám ten partner už zomrel, tak teraz nemajte nového partnera, ak je to pre vás možné, ale dajte to srdce celé pánovi. Hej? Toho napríklad apoštol Pavol. On za to celibátníkovi hovoril dobre, lebo celibátník je v tom už vypestovaný. Hej? On je v tom už ako keby, ono sa aj hovorí, že ten zasvetený život je predobraz života v nebi. Hej, to korešponduje s tým, čo hovorím. Opäť hovorím, toto nie je proti manželstvu. Neberme to ako, že je to niečo proti manželstvu. Manželstvo je cesta, do ktorej je človek povolaný. Manželstvo je cesta, do ktorej je človek povolaný. A keď žije v tom manželstve to, čo s tým všetko je, tak jednoducho žije to, čo je Božia vôľa. Hej, to je veľmi dobre, to nie je proti. Ale príde čas, keď to manželstvo nie, že sa skončí, ale vyústi niekde, ono vyústi. Hej, niekedy je to také radikálne, hej, keď zrazu ten partner zomrie napríklad, alebo odíde, hej, že čo teraz s tým celým, ako sa s tým vyrovnať. A najlepšie s tým človek vyrovná, keď spočinie celý v pánovi, tak sa vyrovná s tou stratou toho partnera. Hej, to, čo ja poznám mnohých vdovcov, aj mužov, aj vdovy,
tak oni sa veľmi rýchlo vyrovnali, niektorí veľmi rýchlo, so smrťou svojho partnera, čím viac spočnuli v Pánovi, tým viac sú vyrovnaní. Alebo rôzne tie seky prídu z nášho života, čo sa týka tých partnerských, a čím skôr to srdce skončí v Pánovi, len nie každé to srdce je už tak pripravené. Viete, že niekedy príde, hlavne moja generácia je nastavená tak, že tam prichádzajú tie krízy stredného veku a žiaľ, okolo 50% ľudí v krízich stredného veku sa rozbije manželstvo. Rozbije sa ten vzťah, niekedy sú to nie manželstvo, niekedy sú to len partnerstva. Sa rozbije a oni ešte nie sú schopní spočinúť v Pánovi. Oni si hľadajú druhého partnera. Všimnite si to. To ja vidím. Oni si hľadajú ďalšieho partnera. Ja im to nevyčítam. Oni ešte nie sú nastavení na Pána. Ale keď už vyšší vek, niekto 60, 70, 80, 90 ročný, mu niekto zomrie, tak už nemá tú tendenciu hľadať si partnera, ale má tendenciu hľadať Pána. A to je veľmi dobré. Lebo to ide, to je to vyústenie toho života. Hej. A toto je tá zasvetenosť, že to srdce už celé mi spočíva v Pánovi, celým srdcom patrím Pánovi. Nechcem povedať, že v manželstve človek nemôže patriť celým srdcom Pánovi, nie. Ono sú také rôzne tvrdenia, ktoré povie napríklad aj Augustín a apoštol Pavol, sú také radikálne, keď Augustín povedal, že on nerozdeleným srdcom slúži Pánovi, preto sa neožení a tak ďalej. Hej, to sú také vyjadrenia celibátnikov, ktoré treba brať z pohľadu tých celibátnikov. Lebo ten celibátny svet je veľmi rýchlo oddelený od stvorenstva, teda je oddelený od toho prirodzená, ako muža a ženu ich stvoril. Hej, to je oddelenosť. Veľmi rýchlo sa to už deje. Hej, že není to, že potom 70-ky, 80-ky, 90-ky, keď mi partner zomrie, ale už niekedy 20-ky, 25-ky, 30-ky, hej, treba to chápať aj s týmto rozmerom, lebo aj toto Boh chce, aj toto je istý, a celý bar istý dar, hej, ktorý pochopia len tí, ktorí ho vlastnia. On sa nedá pochopiť tými, čo ho nevlastnia. To je trošku iný svet, hej, aj taký bytostný, ontologicky je to iný svet. Nemyslím len ako, že sociálne iný svet, alebo materiálne, alebo takto vonkajškovo, ale je to vnútorne iný svet. Preto keď sa k nemu vyjadruje Pavol alebo Augustín, títo celibátnici, tak sa možno vyjadrujú tak, že možno manželia si povedia, že no tak to dobre, to čo rozpráva, že ale musíme to pochopiť, kto sa o tom vyjadruje. Hej, tí celibátnici sa vám budú vždy inak vyjadrovať. Ja keď teraz počúvam niekedy, som tak trošku bližšie teraz grekokatolíckému kňazovi, k ženatému s tromi deťmi a ja som sa niečo vyjadril raz, to nebolo v našej fárnosti, to bolo ešte v decembri, niekde vonku, čo sa týka ja, akože tomu ženskému svetu a potom sa išiel on vyjadriť, aby ste počuli ten rozdiel. No lenže ja žijem bez ženy, so ženou, rozumiete, že to sú ontologické iné svety, alebo teda sme kňazi. Ja robíme to isté, len ja bez ženy, on so ženou, ja bez detí, on s deťmi, hej. Čiže je tam ten rozdiel, ale toto není lepší a horší, pozor. Toto není viac a menej. To nie je o tom. My si to niekedy tak, hlavne my rímokatolíci, máme tak trošku zažité, máme tak trošku zvyknuté, hej, z hľadiska na to, že keď odíde kňaz, aká je to katastrofa, hej, že odíde väčšinou za ženou a má deti, tak to vieme strašne katastrofálne, tak my sa na to pozeráme, že keď je kňaz so ženou, že je to menej. My sme tak trošku aj v grécko-katolíckej cirkvi vychovaní. A to není správna výchova, to není dobrá výchova. To není vôbec Boží pohľad. Že ty si viac a ty si menej. Jej. Ten kňaz v tom manželstve môže byť oveľa svetejší, oveľa zasvetenejší ako ten kňaz mimo manželstva. Hej, to naozaj. A to už len znakom toho, že to manželstvo nie je prekážkou, aby to srdce bolo 100% Božie. Hej, ono nie je prekážkou. Manželstvo nie je prekážkou Bohu. Manželstvo je pomoc, aby mohol byť Boh. Nie prekážka, aby mohol byť Boh. No keď sa to stáva prekážkou, to sa stáva preto, lebo ten človek je nasmerovaný tu na zem a stratí partnera, hľada ďalšieho a stratí hľada ďalšieho, ako tá moja generácia. Že moja generácia ešte sa cíti a ona sa ešte cíti silná v tele a v zemi, hej? Tak bude hľadať partnera tuto. Musíme to chápať, hej? Ale keď človek dozrievá a stráca toho partnera, tak on hľadá partnera, ale nie už tu na zemi, ale v nebi. On hľadá partnera, ale nie už v tele, ale v duchu. A to je tá zasvetenosť, že hľadať partnera. A toto môže robiť človek aj v manželstve. Že v manželstve zistím jednu vec, že to není to celé, to není to samé, to není to všetko, čo potrebujem pre naplnenosť života a hľadá ešte nad tým manželstvom, nie proti manželstvu, nad manželstvom. A tam nachádza Pána a nachádza ho viac. A tomu nechce vylúčiť to manželstvo. Hej, to nechce toho partnera poslať preč alebo tú partnerku. To nie je o tom. To chce dať tú plnosť tomu životu. Aj tomu manželskému životu.
A to jsou už různé ty naše životy. Jednému se partner nechá, druhému se vezme. Jednému se ponechá, druhému se vezme. Všimněte si, někdo přijde rýchlo partnera a partnerku. Někdo je dlho partnera, partnerka. Mám starých rodičov, kteří mají 72 rokov manželstva. Hej, se dlho ponechá. To už je hore na Božej prozretelnosti. Hej, někdo má 30, 40 rokov. Teraz minulý týždeň som mal za svetomšu zádušnú, za polusy, za zosnulého. Hej, ktorý zomrel vo veku 30, samozrejme tragicky, vo veku asi 32, 33 rokov, bol pol roka ženatý. Bol pol roka ženatý, hej, všimnite si. Naozaj kresťanský pol roka ženatý a manželka bola vdova, ako 30 tiež, plus ročná. Čiže všimnite si to, že to sú životné okolnosti, ktoré, hej, všimnite, rýchlo sa vezme. Alebo dlho sa ponechá. Toto je veľmi individuálne. S týmto sa už každý vyrovnávame nejako v živote, hej. Ale toto nechce byť prekážkou, to všetko sú tie individuálne naše životy a v tých individuálnych životoch sa stávame aj Boží, čiže zasvetení, čiže úplne patriaci Pánovi. Alebo niekedy sa ešte bránime, že ešte sa nechceme stávať, ešte chceme tu na zemi viac, ešte si chceme tu v tele viac užiť, ešte chceme tu partnera hľadať, ešte chceme rozumieť, čo sa nedá vyčítať, nemôžete to vyčítať mladej generácii, tínedžerom, jasné, nikto by to ani nerobil, ja to nevyčítam ani 40-ročným. Ja to ani mojej generácii nevyčítam, keď prídu o partnera, nemusí to byť len tragicky, môže to byť aj naozaj rozvodmi, rozchodmi, ja neviem čím všetkým. Ja im to nevyčítam, ich chápem. Ja ich tak ešte ospravím, však sú ešte mladí. To je také, však veď ešte sú mladí, však majú ešte len okolo 40, tak čo to je, rozumiete? To už by bola veľká milosť, aby ten človek, a poznám aj takých, poznám aj moju generáciu, ktorá sa manželstvo rozpadlo, a hľada už iba Pána. Naozaj sú, ale sú to skôr výnimky. Sú to skôr výnimky, ale krásne výnimky. Toto nikomu nenadiktujete. Toto musí byť prirodzený vývoj. Hej, v našom živote to hľadanie Pána musí byť prirodzené. A je to cez tie úskalia života. S partnerom, bez partnera, sám, vdovec, vdova, slobodný, slobodná, rozumiete? Alebo v manželstve. Toto je individuálne. To sú naše individuálne cesty našich životných povolaní a poslaní, ktoré máme. A tu sa nedá nikoho vyvýšovať, že tento stav je viac, alebo tento stav je viac, alebo tento. Není žiadny stav viac, alebo menej. Ale stav skrze Krista, s Kristom a v Kristovi je ten, ku ktorému všetci smerujeme a sme niekde na ceste. Čiže to nie je viac a menej. To je cesta, na ktorej sme a máme ich rôzne tie cesty. Aby sme sa v tom Kristovi stretli. Aby sme to tak v plnosti pochopili. Možno keď sme v živote zažili takú najkrajšiu alebo najväčšiu Božiu prítomnosť, tak tam sa to dá trošku uvedomiť, že aha, že tam je veľa Božej lásky a veľa tej lásky aj k ľuďom. Že ona vám tá láska nevylučuje ľudí, práve že ich dokáže milovať ešte viac. Že v tom Kristovi to není že vylučujeme človeka. Mimo Krista vylučujeme viac človeka ako v Kristovi. Preto ja hovorím, že to není proti manželstvu. Že ona tá láska Božia vám nevylúči toho partnera. On není na prekážku ten partner. Naopak, ona ho ešte viac prijíma, ešte viac objíma, ale prijíma a objíma ho úplne toho Božou láskou, ktorá je čistá. Ako ľudská láska nie je. Ktorá je svätá. Ako ľudská láska nie je. A toto je tá zasvetenosť. Ako milovať a byť milovaný. Ako byť milovaný čo najčistejšou, najkrajšou a najsvetejšou láskou. Amen.